Nesvietia domčeky. Najprv si nameraj zdroj. Vidíš, to je striedavé. Zdroj tam je, aj keď má nešťastné volty. Snažil som sa ju vytáhnuť, ale tak som mu tam lepšie zapichol a včul. Prdele. Lepšie som mu zasunul a hasni svetlo. Aleluja. Ale ešte musím prilepiť persónu. Nebola. Tu? Ešte niečo jej chýba. No dobre.